Čaute ľudia. V dnešnom videu sa konečne dozvieme odpoveď na otázku, kto je lepší šofér, ženy alebo muži. Moje meno je Zuzana Brandis, mám 24 rokov. Čaute, moje meno je Karla Spicy, mám 23 rokov. Ahojte, volám sa Diana Barilová, mám 21 rokov. Volám sa Jakub Turi, pochádzam z Banskej Bystrice, mám 25 rokov. Čaute, volám sa Robert, mám čerstvo 20 rokov. What's up, moje meno je Janči, mám 28. Aktuálne sa venujem herectvu, mám predstavenie v divadle Nová scéna alebo v divadle Komédie ma môžete vidieť, alebo máme na prenájom na Markíze. Som z Bratislavy a som taká, že influencerka v procese. Študujem na Slovenskej technickej univerzite a žijem v Bratislave. V Bratislave som študent na Fakulte informačných technológií. Pochádzam z Prievidze a momentálne študujem marketing. Pôvodom som z Revúce, ale nejaký ten čas už žijem v Bratislave a povolaním som právnik. Aktuálne jazdím na Audi A6, milujem ju. Mám Toyotu, strašne starú, ale je úplne úžasná. Mojím súčasným autom je taká veľká štíva Škodovka. Ja mám Renaulta. Momentálne vlastním Passat B6 2 liter a Yamaha MT-07. Toyota Corolla. Moje vysnívané auto je Lambo Urus. Volkswagen Touareg. Toyota Supra. Rýchlo zbesilo. Kvôli Volkerovi samozrejme. Keby som šiel tak, že už ako dospelý rozmýšľal, tak pravdepodobne nejaký Japonec, taká Toyota alebo tak. Lambo. Moja vysnená motorka je Yamaha R1. Nemám vysnené auto, ja sa vlastne autom vôbec nerozumiem. Čaká nás ostrá debata, v ktorej sa budeme baviť o autách a o šoférovaní. Moje meno je Patosko a poďme sa pustiť do dnešnej debaty. Dnešné video bude prebiehať nasledovne. Ja poviem tvrdenie a tí, ktorí s ním súhlasia, si sadnú dopredu a budú o danom tvrdení diskutovať. Muži sú od prírody lepší šoféri ako ženy. Kto súhlasí, poďte si sadnúť. Chceš takto zradiť, akože? No dobre, tak prvý si sadol, tak povedz nám, prečo s týmto výrokom súhlasíš? Ja som chvíľku váhal, lebo ja si myslím, že muži sú lepší šoféri ako ženy, nie preto, že máme nejaké lepšie kognitívne vlastnosti, že sa vieme viacej naučiť predpisy alebo niečo. Podľa mňa sa vieme lepšie sústrediť, menej sa rozptýlujeme vecami, ako je mobil, ajkoska a takéto veci, čiže... Zuzka? Mňa to v rámci žien veľmi mrzí, ale bohužiaľ je to tak, že chlap je od prírody vodca a chce vodiť a to je jedno, či to je auto, alebo pes, alebo hoci čo iné proste je tam na tom mieste a sústredí sa viac ako žena. A na druhej strane, keď vidíme páry, tak väčšinou v páre vždy šoferuje muž a žena to ho nechá, lebo mu verí, hej. Čiže tak to je nastavené, no. Takýto názor často nepočuť od dievčat. Lebo je to pravda, ženy nehovoria pravdu. Robo? Za mňa majú muži lepšie kritické myslenie, preto sa vedia v tých milisekundách, na ktorých záleží pri šoférovaní, lepšie rozhodovať. Jakub, čo si o tom myslíš? Ja súhlasím s tým, čo povedal Janči. Ja si myslím to isté, že my sa vieme sústrediť viacej na tú jednu vec a menej sa nehať ovplyvňovať okolím. Že možno preto je aj vlastne aj nejaké štatistiky sú k tomu, tak určite asi my v tomto prípade. Dobre, tak poprosím tých, ktorí s tým nesúhlasia, aby si tiež sadli. Sme ešte kamarátky? Dobre, Klára, prečo nesúhlasíš s týmto tvrdením? No a prečo by to tak malo byť? Neviem, že proste, že prečo to vôbec súdi, že kto je lepší, kto je horší a na základe čoho. Neviem, že mi to príde ako, že defaultne už blbosť. Tak počuli sme tu pár názorov, že prečo to tak je? Nie, tak podľa mňa, akože, tuto tuším, že Robo hovoril o tom, že vlastne vedia lepšie vyhodnotiť, na základe čoho to akože hodnotíš. Že na základe čoho vedia lepšie vyhodnotiť tú situáciu vtedy, alebo že rýchlejšie reagovať. Na základe biologickej predispozície. A čo, máš nejaký špeciálny gen na reakciu? Proste, že ty, muž bude reagovať 0,5 sekundy rýchlejšie ako žena? Že máš nejaký takýto špeciálny gen? Tak napríklad poďme si porovnať, keď žena uvidí pavúka, čo začne robiť a čo začne robiť muž. No ja poznám mužov, ktorí reagujú ešte horšie na ženy. No. Ja chytím papuču a trieskam, strieľam proste tam. Akože. Čo spraví priemerná žena, keď jej v noci vbehne srnka na cestu? Začne trubiť, zasekne sa. Čo začne robiť? No, čo spraví trubiť muž? a brzdiť. V dnešnej dobe si ju začne fotiť prvá vec. Ty nás proste nepodkopávaj, hej, my sme tu jeden tým, akože OK. Ale musíme byť realistickí, musíme byť takí, aké to je. Diana, čo si o tom myslíš? Ty si nám ešte nič nepovedala. No ja si o tom myslím, že je to úplný bullshit, pretože to, čo hovoril Janči sa volá, že? Niečo s tou ajkoskou a tými blbostiami počúvam, že každý druhý muž, koho vidím proste za oknom, s ajkoskami sa takto rozmaznáva proste. Takže ja si myslím, že to sú blbosti a určite, tak ako povedala
Karla, ja som nevedela, či Klara alebo Karla ťa volať, že neporovnávajme to, pretože u každého jedinca je to individuálne. To dáva zmysel. Môžem protiargumentovať? Kľudne. Otázka. Jedno alebo druhé. A, B. Kto si myslíš, že sa vie lepšie sústrediť na jednu vec? Muž alebo žena? Tak za mňa je to proste individuálne. Za mňa tiež individuálne. Čo máš nejaký špeciálny gen sústredenosti akože u mužov, alebo čo? Inak ja musím podporiť zase na druhej strane. Si nemyslím, že to je v rámci toho, že sa muž lepšie sústredí a preto šoferuje, ale podľa mňa je to vždy trochu to mužské ego, ktoré muž má, že on to chce tak sa cítiť, hej? Čiže ja si nemyslím, že to je tým, že ja sa viem viac sústrediť a ty nie. Lebo zase na druhej strane si myslím, že žena sa lepšie sústredí ako muž. Presne, že vy tu tvrdíte to, že vy sa viete lepšie sústrediť na jednu vec. Ale ženy sú napríklad, že podľa mňa úžasné v multitaskingu. Hej, že v jednej ruke držíš dieťa, druhou vysávaš, nohou vešiaš prádlo ešte na vešiak, hej, a vieš všetko robiť naraz a výborne a bezchybne vlastne. Takže prečo nemôže aj kosku fajčiť a šoferovať? Pravdu, že po väčšine možno denných činností sa viete oveľa lepšie sústrediť na viacero veci. Ale keď ješ 140, 150, tak aj maličké nesústredenie. Ale to je protizákonné, vieš o tom? No jasné, že... 140, 150. Ja som... Keď sa máme na slovenských diaľniciach, 130 dovolená rýchlosť, 5 km plus minus. Ja už som párkrát bol blízko smrti a väčšinou to bolo kvôli tomu, že buď som sa ja, alebo niekto iný v inom aute nesústredil na jazdu. Mobil. Proste, čím viacej do toho čumíš, čím viacej sa proste s niečím hráš, robíš si make-up, fajčíš. Proste odvádza to tú pozornosť. Ale keď to nerobíš, dobre, tak poviem, že žena ide, šoferuje, nefečím ajkos, nemalujem sa, nič nerobím, sústredím sa. Tak čo? Sme 50-50, to som povedal na začiatku, že ja si nemyslím, že naše kognitívne vlastnosti sú nejako, že muži sa vedia lepšie naučiť predpisy alebo vedia si lepšie nejako reagovať. To si moc ani nemyslím. To je podľa mňa také, že to sa nedá porovnať. Ale myslím si, že ženy majú oveľa väčší sklon. Jednak nemajú pozornosť tým, že furt im zvoní mobil alebo im dokonca svieti. A neukazujem. A odvádza to ich pozornosť. To iba jedno hovorím, že ženy majú podľa mňa väčšiu tendenciu sa zabávať nejakými vecami popri tej jazde a to môže zapričiniť nehodu. Že sa šmyknú alebo... Ale zase, keď si to tak zoberieme a vidíme, čo sa deje, tak skoro každá nehoda je spôsobená mužom. Je pravda, že štatisticky naozaj muži tvoria viacej nehôd a o dosť. Ale aj viacej šoferujú. To je pravda, akože muži viacej šoferujú. Ale to sme pri tom začiatku, že žena ho akože nechá, aby šoferoval, alebo chce, aby šoferoval. Ty by sa chcel nechať akože voziť ženou, hej, že aby ťa žena vozila? Že to by ti nevadilo? Nie. Inak nie, ani aby ma žena, ja nie som úplne v pohode, ani keď ma iný muž vozí. Ja som najradšej, keď ja som za volantom. Okay. Proste nemám vôbec dôveru, ani voči mužovi, obyčajne. To je to ego, to je to mužské ego. Absolútne. To je to ego. Ale aj skúsenosti, aj ego a nie som si vôbec istý, keď niekto iný šoferuje. Lebo presne vtedy vidím, že... Neviem, trošku trust issues, nie? Ako keby, absolútny trust issues. Vôbec nedôverujem ani mužovi, ani žene. A tam je to úplne 50-50. A čo vy dvaja? Ja by som iba rád dodal, že síce štatisticky sú ženy bezpečnejšie šoférky, ale viacej mužov berie šoferovanie ako zábavku. Preto v rámci zábavky sa v tom viacej zdokonalujú a viacej posúvajú svoje limity. Nielen ísť 50 na 50, ale idú napríklad po serpentínach v hore. Ak majú tempomat, ak nemajú tempomat, idú 50 ako žena. Tak to je. Ja jazdím po serpentínach nie 50. A v pohode som dobrá vodička, podľa mňa. Povedal by si, že si od prírody lepšia ako muži? Nepovedala by som, nebudem sa povyšovať. A podľa mňa som, že dobrá vodička. Že kľudne by som sa vedela, že s vami v pohode plán zrovnať. Že by som dala nejaký, akože kebyže je nejaký merateľný spôsob, ako to zmerať, teraz by som išla. Hej, inak, ale je pravda, závody? že... No, trúfam si, akože ja veľmi rada jazdím dennodenne a keby to tu nejako extendneme, tak ja by som išla v pohode okruh alebo tak akože. Ale ja si to tiež myslím o sebe, ale keď tu dáš 10 žien a 10 mužov, aj tak si myslím, že tých 10 mužov bude lepších ako tých 10 žien. A jedno, že ty si najlepšia z nich, ale ich stále bude menej ako mužov. Lenže to si myslíš preto, lebo to tak je dané. Ale nemusí to tak byť. A sme na začiatku, že to je tak dané, čiže vlastne lenže to si iba myslíš, že to je tak dané, chápeš? To ti societa proste... Societa? Áno, dajme tomu, hej. To je realita, to sú fakty. Societa, to čo je za slovo? To, že povieš, že z 10 šoférov, dajme tomu, že by boli lepší muži ako ženy. Jasné, že keby že ideš randomne, tak v nejakých skupinách by boli lepšie ženy, ale jednoducho vo väčšine by to zrejme boli muži. Okay.
Ale dobre, OK, na tom sa možno môžeme zhodnúť, ale len plne kvôli tomu, že máte ten väčší experience a skill a že viac si šoferujete, ale nie kvôli tomu, že by ste mali nejaký špeciálny gen, že Ježiš, ja som super vodič a ženy ho nemajú. Že keby žena rovnako má, že rovnako šoferuje, rovnaké množstvo času, rovnaké vzdialenosti na rovnakom aute, tak podľa mňa ten muž a žena budú rovnako dobrí vodiči. Súhlasím. Je to možné. Za mňa si v kritických situáciách stále muži vedia zachovať chladnejšiu hlavu ako ženy. Vedia lepšie reagovať. Zase to musel rozbiť, už sme sa uhladili. Teba stále ťahajú tie srnky, že? Porisa, ja som stretla, že 2 srnky a 1 líšku počas mojej akože, šoferskej kariéry. Dokázala si sa im vyhnúť? Dokázala som sa im vyhnúť, žiadnu som nezrazila, nespôsobila som žiadnu škodu ani zvieratám, ani žiadnym značkám, semaforom a podobným záležitostiam, ani autu, ani sebe. Iba 2 srnky? 2 srnky a líšku. 6 rokov. To je veľmi málo zvierat. Asi málo chodí. Po Veľmi večeroch málo, pri poli. veľmi málo. Alebo má dobré šťastie. Ja mám podľa mňa dobrú karmu, že takéto veci ma nestretnú si zaklopať. Ide tvoje auto, tak ja mi radšej utečú. Hej, môže byť, akože môže byť, ešte. Ja ti blahoželám a prajem veľa šťastných kilometrov. Zelená vlna. Ale ja nehovorím, že ženy nevedia alebo sa nedokážu naučiť, alebo tam nie je výnimka. Ale vo všeobecnosti, keby si zobrala vzorku 1000 mužov a 1000 žien a dal ich do tej istej situácie, tak muži si budú viesť lepšie. No, ja s tým nesúhlasím. Je to veľmi pravdepodobné. OK, nebude to vždycky tak, ale podľa mňa je oveľa pravdepodobnejšie, že to budú muži ako ženy. No. Myslím, že je pravda, keď poviem, že asi sa nezhodneme na tejto debate. Na toto by trebalo inštruktora autoškoly, nech posúdi tých začiatočníkov, ktorí ešte nemajú. Myslíš, že to nejako súvisí, že začiatočník s tým, ako dobre šoferuje? Lebo Mohlo by to, lebo... videl som ľudí, čo boli v autoškole neschopní a teraz šoferujú perfektne. No, u mňa to je tak, že ja som v autoškole schopná a v bežnom živote som úplne neschopná. Nekaz to tu, ale musíme to držať. Ale toto ide, že keď si prvýkrát v aute na cestách, tak sa bojíš, máš ten stres. A toto práve dokazuje, že či muži alebo ženy viacej podliehajú tomu stresu. Ale podľa mňa je to o tej skúsenosti hlavne, že dobre, že je to predsa len, že keď si v autoškole, je to nová situácia, proste to auto môže mať ešte aj spojku úplne vydratú alebo niečo, presne, hej? preto to vraví, že keď si v autoškole, tak nemáš tie skúsenosti, tak tam je to, že To ani jeden nemá ten návrh. Ono je bohužiaľ, aj keď rodičia majú syna alebo dceru, tak koho zoberú prvého v 15 do auta? Syna, nezoberú dceru. Vieš, čiže aj to je sociálny vec, konštrukt, áno, to je sociálny konštrukt, zase sa tu dostávame k tomu. Ja som pre autoškolu nevedel, ako zaradiť jednotku. Ani ja. Možno na to ste išli do autoškoly, aby vás to naučili. Možno. Máme za sebou veľmi vyhrotenú debatu, ktorá bude určite pokračovať dole v komentároch. Môžete nám dať vedieť, čo ste si o videjku mysleli a takisto nám napíšte, aké video by ste chceli vidieť na budúce. Takisto budeme veľmi radi, keď zanecháte like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čaute.